Mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia a sestry, srdečne vás vítam v Božom chráme. V nedeľu, keď budeme hovoriť o komunikácii, o dare jazyka, reči, ale aj dary počúvania a porozumenia. Prosme Pána Boha, aby tieto dary, dary ducha a nie litery, nás sprevádzali počas celého týždňa, ktorý je pred nami. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svätom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a veriť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a sestry, vypočujte si slova Svätého písma. Máme ich napísané v druhom liste apoštola Pavla Korinťanom, 3. kapitole od 4. po 8. verš. Máme teda takúto dôveru skrze Krista k Bohu. Nie, že by sme boli schopní sami od seba niečo vymyslieť, ako by z nás, ale naša schopnosť je z Boha, ktorý nás urobil schopnými byť služobníkmi novej zmluvy. Nie litery, ale ducha. Lebo litera zabíja, ale duch obživuje. Ak teda služba smrti literami vrytá do kameňa sa začala so slávou, takže synovia Izraela nemohli hľadieť do tváre Mojžišovej pre jas jeho tváre, i keď pominuteľný, akože by služba ducha nemala ešte väčšiu slávu. Amen. To sú slová Svätého písma. Milí bratia a sestry, dnes máme nedeľu komunikácie, to znamená dar reči, ale aj dar počúvania. Hovorenie a počúvanie je pre nás tak prirodzená činnosť, že niekedy si nevieme dostatočne uvedomiť vážnosť tohoto daru. Niektorí rozprávame, aj keď spíme. A niektorí máme povolanie rozprávať. Keď sa dieťa narodí, je to vždy veľmi milá udalosť, ale zároveň s tým prichádzajú krušné chvíle. Máme tu niektorých rodičov, ktorí by mi to mohli potvrdiť. A ktorí si to ešte pamätajú. A celý potom určité obdobie svojho života hľadáte príčiny plaču toho dieťaťa. A u niektorých jedincov si to vyžaduje naozaj až nadpozemské schopnosti, aby pochopili, čo tomu dieťaťu vlastne je. Samozrejme, že mami majú už tie nejaké vycibrené chvaty a hmaty a pohyby a nejakým spôsobom sa im podarí dieťa utíšiť. Niekedy to pomôže, ale niekedy sme odsúdení na také hľadanie, že čo tomu dieťaťu vlastne je, či je hladné, či o niečo bolí, či je len rozmaznané, proste čo sa deje. Ja si pamätám na takú jednu veľmi milú udalosť. Išli sme si s manželkou zaplávať a posadili sme dieťa na takú lúčku pri brehu. Zodpovední rodičia, mali sme nejakých 26 rokov. A ono sa po chvíľku začalo spierať a metať a veľmi divne sa na nás pozeralo. Ja som samozrejme situáciu zhodnotil pedagogicky, no určite, na žiadne ruky nepôjdeš, budeš tam sedieť, aj keď reveš.
Lenže viete, mami majú také ľahšie srdce a keď už mama zistila, že sa to nedá, tak sme k nemu prišli. A s úžasom sme zistili, že sme mu síce dali jablko do ruky, aby sa vyhralo, ale zároveň sme ho posadili aj do mraveniska. A čiže vedeli sme, prečo sa to deje. A tak to je, no ináč nie už. Keď nám dieťa povie, že čo mu vlastne je, no tak keď sa už zbavíme plienok, tak si môžeme povedať, že sme za vodou. Samozrejme, že za vodou vôbec nie sme a ešte nám naše deti pripravia veľmi veľa infarktových okamihov. Lebo síce už dostanú ten dar a to požehnanie komunikácie, ale niekedy nám tie deti niečo nechcú povedať. A niekedy to aj nemôžu povedať, lebo by sme prežívali ešte horšie chvíle, ako prežívame predtým. Takže hovorenie. Hovorenie je niekedy to jediné, čo môžeme urobiť. Keď potrebujeme človeka potešiť, ktorému niekto zomrel, no viete, nikoho mu nevrátite. Môžete s ním len súcitiť a povedať mu, že na ňo myslíte. Veľmi dobre vieme, že nám niekedy nezostáva nič iné, iba naše slova. Keď chcete povzbudiť niekoho, čo vám ostane? Iba slova. Potrebujeme vychovávať, no tak niekedy nám tiež zostanú iba slova, pretože naše ruky sú už prikrátke a povieme si, že už aj sú príslabé na to, aby sme mohli využiť nejakú fyzickú konfrontáciu, no tak nám zostanú len slova. A niekedy tí synovia mamám povedia, mama, radšej mi jednu daj, ale už to do mňa toľko nehuč. A naozaj my kričíme, my sa vyhrážame, my sa snažíme pôsobiť na city úplne zdrvujúco. Aj tak je všetko márne. Bohoslužba. Čo je to bohoslužba? Bohoslužba sú svojím spôsobom tiež slová. Pozrite sa, čo môžeme urobiť, aby sme poďakovali Bohu. No skoro nič. Môžeme si sadnúť, počúvať, čo nám Boh chce povedať. Môžeme mu poďakovať a môžeme ho chváliť. To znamená, že sú to opäť iba naše slova. Viete, ja si uvedomujem s takou pokorou naozaj, že kostol a bohoslužby, oni vás vždy nemusia baviť. Dokonca poznám kategóriu ľudí, ktorých to nebaví vôbec. A je to také zvláštne, pretože človek, keď má viackrát ten istý zážitok, tak ho prestane vnímať ako zážitok. A keď počuje tie isté slová, tak ich prestane chápať a prestane im rozumieť. Prestáva rozumieť ich význam. Keď spievame prvýkrát alebo počujeme nejakú pieseň, tak si povieme, no to je ale nádherná pieseň, že tá má úžasné slová. A keď už spievame 10. krát, tak rozmýšľame nad niečím celkom iným, ako urobíme tú fasádu, ako navaríme obed a ako napečieme koláč. A občas zaznejú aj také, nazval by som to, výkrikové hlasy. A tie začnú kričať, tak nejako reformujme tie bohoslužby, lebo nám v tom kostole nikto neostane. A potom sa snažíme, potom do tých bohoslúžieb niečo povkladáme, možné aj nemožné veci. Ale musíme uznať, že znova to nejakým spôsobom zovšednie a znova nemáme vyhraté. Uvedomujeme si, že nič iné nemáme. Nemáme inú možnosť, ako si uctiť Boha. Aj keď nás to možno niekedy nemaví. Nemáme inú možnosť, ako o ňom hovoriť, ako mu spievať, ako sa modliť. Ale teraz vám chcem povedať jednu dôležitú vec. Nezáleží na tom, či nás to baví, alebo či nás to nebaví. Ja verím, že vy dnes ste sem neprišli preto, pretože vás to baví. To by bolo veľmi pyšné tvrdenie. My sme sem dnes prišli preto, lebo chceme Pánu Bohu poďakovať. My sme sem prišli preto, lebo je pre nás podstatný Boh. A sme plní túžby,
aby sme svojmu Bohu niečo dali a nejakým spôsobom sa k nemu priblížili. A to je teraz dôležité. Nič iné. Bohoslúžba nikdy nebude nejakým spôsobom zvlášť zaujímavá. Keď chcete vidieť zaujímavé veci, choďte do múzea, do La Scaly, na nejaký športový zápas, to je možno zaujímavé. Lenže je otázne, že či my máme vôbec v živote hľadať zaujímavé veci. Či skôr nemáme povedať, prežijem aj takúto nedokonalú formu oslavy svojho Boha, pretože mi môj Boh za to stojí. Pretože mi Boh a pretože mi na Bohu veľmi záleží. Z dnešného textu, keď sme si ho prečítali, vyplýva konflikt. Ten konflikt už bol trošku jasný z epištoly, ktorú sme čítali, a on pokračuje. Pokračuje konflikt medzi zákonom, dalo by sa povedať medzi tým starým zjavením Boha a medzi novou zmluvou, medzi zjavením Ježiša Krista. A tento konflikt tak Pavel najmarkantnejšie prežíval, pretože Pavel sa na svojich misijných cestách stretával s ľuďmi so židovským myslením. Neboli to vždy celkom Židia, ale mali židovské myslenie. On vždy niečo zasadil, založil cirkevné zbory a potom prišli za ním namiesto neho ďalší apoštoli a tí povedali, viete čo, to tak nie je celkom, ako hovorí Pavel. A Pavel sa vracal a išlo mu veľmi o to, aby ľudia zažívali pravú slobodu pravého Krista. Pavel vždy hovoril, Boh poslal zmenu. Boh poslal takú zmenu komunikácie medzi človekom a medzi Bohom. Zákon bol plný povinností. Zákon vždy hovorí, čo musíš. Ale evanjelium začína rozširovať túto zvesť. Začínajú rozširovať o úžasný fenomén, o fenomén vzťahu. Vzťahu Božej lásky. Je zaujímavé prečítať si začiatok tejto perikopy. Začína žiadosťou Korinťanov. Preukáž sa, že máš nejaké odporúčanie, aby sme my, Korinťania, mohli prijať tvoje posolstvo. Apoštol to úžasne využije a povie, vy ste našim odporúčaním. Vaše posolstvo, to, ako Boh zmenil vaše srdce a vaše myslenie, to je moje posolstvo. To, ako ste začali žiť iným životom, ako ste prijali iné hodnoty, to je moje posolstvo. A to nie preto, že by vám niekto naformuloval nové príkazy zo zákona, ale preto, pretože sa u vás presadila Božia láska cez Ježiša Krista. Viete, čo je nádherné na náboženstve? Nádherné je to, že nekonáte dobro, lásku a odpustenie, pretože vám to niekto prikázal. Pretože je to nejaký zákon. Ale vy konáte lásku, dobro a odpustenie, pretože to tak chcete. Nemusíte, ale chcete. Veľmi chcete, aby Boh prebýval vo vás. A veľmi chcete, aby ste mu aj svojim životom nejakým spôsobom odpovedali. Ja pochádzam z Turca. A nie som celkom pyšný na Turiec, pretože všade sú tam také tabuľky, že zákaz vysypať smeti. A ja neviem, či to tým ľuďom nejako evokuje, ale oni tam práve všetky tie smeti nahádžu vždy. Takí neporiadnici sme trošku Turčania. Preto sa mi páči Liptov, lebo tu je celkom čisto. Môžete na každý strom vylepiť oznámenie, že neodhadzujte odpadky. Na každý jeden smrek, na každú jednu jedľu. A nepomôže vám to. Ten neporiadok tam bude. Máme tu z VPS-ky ľudí, tak vedia to potvrdiť. Ale keď presvedčíte ľudí o kráse,
Keď presvedčíte ľudí o potrebe lesa, keď presvedčíte ľudí, aký to má obrovský význam, aby tie hory zostali čisté, tak do neho svoj odpad nevyhodia. A ešte niečo iné. Keď v tom lese nájdu odpad, tak ho pozbierajú a odnesú ho domov. A to je rozdiel medzi zákonom a medzi povedomím. Zákon a príkazy sú veľmi dôležité, pretože sú dôležité pre ľudí, ktorí nemajú presvedčenie. A týchto ľudí, ktorí nemajú presvedčenie, tak zákon udržiava v určitých mantineloch, aby si nerobili, čo chceli. Ale zákon, nech je seba menej dokonalý, tak presvedčenie nikdy nenahradí. A presne to isté platí aj o viere. Môžeme ovládať všetky princípy správania. Môžeme ovládať desatoro aj so všetkými výkladmi, ktoré k tomu existujú. Ale vzťah k Ježišovi Kristovi nám to nikdy nenahradí. Môžeme autoritatívne povedať, tak dnes v nedeľu budeš sedieť v kostole a beda, keď to neurobiš. A budeš na bohoslúžbe. Ale vzťah Bohu, takýto príkaz nikdy nenahradí. Nedá sa to. Musí narásť, musí dozrieť, musí sa objaviť. Ale nie, že budeme bojovať proti litere. Nie, že si povieme, odstránim zo svojho života všetky príkazy a zákazy, pretože to by bolo veľmi nezodpovedné. Skôr mi musí ísť o vzťah, ktorý mám ku svojmu Bohu. Nádherné na Bohu je to, že komunikuje na základe vzťahov. Pamätáte si, to by bolo divné povedať, pamätáte si, ako sa začína modlitba Pánova? Otče náš. Boh nepovedal, že ja som tvoj šéf. Boh nepovedal, že ja som tvoj učiteľ. Boh nepovedal, že ja som tvoj prezident, ktorého budeš poslúchať. Boh povedal, ja som tvoj otec. Ja som zároveň tvoja autorita. Otec by mal byť autoritou. Je to zlé, keď nie je. Ale zároveň som aj vzťah. Som zároveň tvoja láska. Takže dar komunikácie. Niekedy je jednoduché pochopiť slova, ale unikne nám pochopenie mentality. Bratia a sestry, máme tento týždeň jedno veľmi smutné výročie. Je to výročie okupácie 45. Československa. Ja mám veľmi rád archívne zábery, stále si to pozerám dookola, už viem, čo bude nasledovať, ale aj tak ich pozerám. A keď vidím obrázky z tohto obdobia, viete, tam to krásne vidieť, že komunikácia a slova prebehli, ale mentalita sa nepochopila. Komunikácia bola v Moskve, v Čiernej nad Tisou, v Bratislave. A každé stretnutie sa skončilo, neviem, mne to tak divné prípada, že keď sa chlapi boskávajú, ale oni sa tam vtedy boskávali. A posledné vystúpenie Smrkovského, keď išiel z Moskvy, povedal, je to dobré, nič sa nestane. Ale tanky už boli pripravené na našich hraniciach. A v noci vstúpili do našej krajiny. Oni vyzerali, že sa dohodli. Oni vyzerali tak, že sa nechali presvedčiť. Ale v hlavách mocných bol zahniezdený parazit, že my chceme opustiť tábor socialistický a že keď to urobíme, bude to pre nás zlé. Viete, keď má niekto moc, začne rozhodovať, čo je dobré a čo je zlé, ale pre druhého.
A to vám je veľmi nebezpečná činnosť. Ja by som to nazval, že je to litera. Rozhodovanie v duchu znamená sa pozerať na druhého človeka, ale inou optikou. Optikou nie vlastného záujmu, ale nechať mu priestor a čas pre dar slobody. Ja som si po 40-ke povedal, že budem aj hovoriť, čo sa mi nepáči, nielen čo sa mi páči. Viete, mne sa nepáči, že sme prežili okupáciu a okupujeme iné krajiny. Hovorí sa tomu veľmi nežne a pekne, že je to boj s terorizmom na pôde inej krajiny. Prepáčte mi, ak to tak znešene nenazvem. Ja to nazvem okupácia. Pretože tí ľudia nechcú našu kultúru. Oni nechcú našu demokraciu. Oni jej nerozumejú a nepotrebujú ju. Oni majú svoj svet, svoj systém. Niekoľko tisíc ročí sa profilujúci. A oni to žijú a oni v to veria. A my sme tam prišli a začíname rozhodovať, čo je pre nich dobré. A robíme to aj na základe toho, že sme to zažili. Že niekto iný rozhodoval o nás, čo je pre nás dobré. Ja chápem, že máme záväzky. Ja to nehovorím preto, že sme stratili v tých krajinách vojakov. Hovorím to preto, že sama podstata je nejaká divná. Bratia a sestry, naplňme sa milosťou, aby sme nehovorili cez literu. Čo máš, čo nemáš, čo je potrebné, čo som ti nadiktoval. Ale aby sme hovorili cez ducha, v ktorom je vzťah a v ktorom je láska. Amen. Láskavý Pane, komunikovať je také úžasne zložité. Niekedy sa nám chce rozprávať, niekedy nechce rozprávať. Niekedy chceme počúvať, niekedy nechceme počúvať. Pane, každý z nás má právo na svoj názor. A každý z nás má aj právo svoj názor povedať. Ale veľmi ťa prosím, aby toto naše právo a táto sloboda nebola upieraním slobody niekoho druhého. Prosím ťa, aby sme neboli plní pýchy. Pýchy, že máme najlepšiu a najkvalitnejšú spoločnosť a jej výdobytky budeme vyvážať. Niekde, kde oni nestoja. Prosím ťa, aby sme boli otvorení. A v našej láske a v našom konaní, aby bolo aj veľmi veľa počúvania. Nielen veľa rozkazov, príkazov a systému, ako to má vyzerať. Ďakujem ti, Pane, že nám dávaš stále svoju milosť. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpusť nám viny naše, ako Tvoje odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlé, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie. Nech vám Pán vedie srdcia k láske Božej a trpezlivosti Kristovej. Teraz i na veky vekov. Amen.
Pán Boh, požehnaj a ochraňuje vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Milí bratia a sestry, s touto piesňou, ktorú spievala aj Marta Kubišová v tom kritickom období, sme ukončili naše bohoslužby. Rozíďme sa v pokoji, s radostným srdcom slúžme nášmu Pánovi a podajme si ruky ako jedno spoločenstvo. Majte sa pekne, dovidenia.